zvýšená spotreba, často auto je vypnuté. Je to Subaru Tribeca. Máme 170 mA a skúsime to pohľadať. Najprv zoberieme takýto tepomer. Takže máme kameru. Ako tak teplota tam nevyskakuje nám nejaká nadmierna, že je všetko v pohode. Tu nič to nebere, pretože 170 to nie je málo. Ďalej pôjdeme do tejto poiskovej skrini. Pozrieme sa na toto, čo je vpredu. Táto je, čo je vpredu, je úplne v pohode, ale keď pozrieme sa tam dozadu, tak vidíme, že tam je dosť niečo také horúce. Keďže sa pozrieme na tieto dva relátka a vidíme, aké sú horúce, a keď chytím rukou, tak to necítim. Ale tento všetko vidí. Takže boli odpojené tieto dva relátka. Jedno, druhé, to je 4 a 8. Zodpovedajú za vyhrievané predné sklo a vyhrievané sedačky. Z nejakého dôvodu oni nevypínajú sa. A tu vidíme nejakú kabeláž, ktorá od niečoho je napichnutá. A kam ide? Bohe. Po spojení našich užívačiek máme tu 20 mA a je to výborná spotreba.